Slovensky. Ja, to je výhajzdu. Vyhajzdu. Iba ja, Ciko. No, ty začni. Výhajzdu? Ale to ťa není vidieť, to není dobré. A čo sa hambíš, vždy, ak my vypadáme, jak ropucha je dobré. Tak daj to aj na teba, aby sme vedeli, že Počkaj, už sa to nahráva? Áno? No, vašia. Výhajzdu? Ja sa volám Cemanova. Kaj sa las? Čo? Kaj sa las? Dobre, dobre. No, dobre. No. Sprechen Sie Deutsch? Ja len po Slovensku. A sochajar, Mimi. Ja špagety a maso. Aha. No, sprechen Sie Deutsch. Sprechen Sie Deutsch? Sohajo! Niš, krízahy. Bári krízahy, Janes, no. Niks. Na kama. Gáďo, sovel, celodí. Čoro gáďo na sválovi. Múja? Poda sa ako také tebe. Múja má, no. Múja? No. Mimi, nebol si celý deň. Áno. Bol si. Bol si včera tam celý deň. Tancoval si. A obliekol si tu no. Obliekol si tú hnedú nohavicu a tú červenú poltopánku. Ja nevím nohavice. Nevíš? Nevím. Ja som obliekol včera. Bledo modro. A obul som ti polobočky dedovou. Víš, no. Čo sme Ja som včera bol obchod, kúpil som rohlík, kúpil mléko, 2 pašteky a najedol si sa. Najedol som sa. Me som pokhálo furt, múja. Murša, ale hišukár čajový. Mesom. Bári? Bári som, gáli, náne páni, není vody. Zastavilo. Samámel. Samámel. Smrdí? Áno. Smrdím, jej. Smrdím. Aj on smrdí. Smrdíme proste, no. Smrdíš? Hej, smrdíš? Si hnilý? Áno. Je hnilý. Vypluj to zuby. Zavolaj babučinka. Vypluj to zuby. Ukáži mi riť. Včera som klincoval. Zaklincoval si to? Zaklincoval som drevo. Aha. A nepokazil si nič? Nepokazil. Aha. No. Bol som kúpiť drevo. Aha. Budem stavať dom. Áno. A Veľa bolo peniaze. bol veľa peňazí. Bol. No. Aha. Mimi, čo bude zajtra porobiť? Neviem. Nevieš? A nebol si nikde? Bola som. Bola? Nebol si? Kde? Nebol si niekde? Bol som Lacko. Bol si, Lacko? Hedva sedel. Hedva sedí. Spíval tam, chlapci tam spívali. Spíval? Spívali chlapci. Pekne spíval. Pekne, no. A čo robil Hedva? Jedol! Veľké kurence, bári kurence, boček masný. No. Potom došol Lalika, Aha. donesol klobás, donesol húrky. No. Masné. Lalika, dobrý Dobrý človek je. čavo, chata o Báronak. A Lalika, dobrý človek bol. Dobrý, veľký človek, Veľký bol. veľký. Aha. Černý. Aha. A Vajda jako mal?
Vajda dobrý, chorý Vajda chodí. Chorý, veľký Čukor, chorý. Čukor. Čukor išiel hore. Aha, ja som myslela, že dole išiel. Ne, išiel hore Čukor. Aha. Aj suchá rúženka tam bola. Bol tam? Bol tam suchá rúženka. Jej, a Štefan nebola? Štefan bol robota. Bola Kopal. Jej, ja myslela som, že Štefan bola. Nebola Štefan. Nebola. Aha. A Bela nebol? Bela bol. Bol? Tá On svinia nechýba jedna. nikde Bela. Ten cigán jeden. Jej, ten Bela. No. Moc papi. Moc papi Moc Bela, papi jej. Potom mal veľa peniaze. Mal. Mal veľmi Podpora. veľa. Podpora. Nám kríza. Nem kríza. Nem kríza. Mimi, nemáš kríza. Megvan. Máš kríza? Ježišmária, megvan kríza. Megy vagy. Nem tudom mi azt mondani. Nem tudom. Valamit mondani. Rozumiel si nemu? Rozumel, troška. Ja som rozumel, naozaj dobre. Hovoril, že nemá peniaze. Kradol. Kradol si. Capcara. Áno, banku. Ježišmária, nebál si sa. Nebolo som. Aha, tak dobre potom, no, kradol si banku, No, máš no. veľa peňazí, nedáš mi. Hm? No, bola kamarátov, vieš? Bola No. kamarát. No, bola kamarátovi, vieš? Aj Dado bol vytrhaná kurva. Jo. Bola? Bola. Ježiš, nevedel som. Yes. Pojma, že to sú všetci. Bela, furt počítač. Jej, Maniak. maniak, No. droga, Droga. Ježišmária. Cigán. Bol. No. Ha, tá bolo, ako všetko bolo. Bol som zábava. Bol si zábava? Dobrá zábava. Dobrá. Aha, Veľa jesť. bolo veľa je. Veľa zámus. No. Hodne sviňa. Veľká sviňa. Tancovali sme. Áno, nepadol si. Hájom. A nepadol si. Nepadol. Nepadol si. Dobre, potom nebol si napitý. Nebol. Nebol. Lalika bol. Bola napitá. Lalika bola napitá. Pila z fľaše. Ježišmária, nebál sa. Nebal sa. Ježišmária. I suchá rúženka tancoval. Bol tancoval. Bola tancoval. A nepadol. Nepadol. Dobre bol, dobre. I guláš? Bol dobrý. Dobrý bol. Rísky také polotvrdé. A ako to bolo? Šalát dobrý. Dobrý bol. Sahajom. A Mimi, nebol si včera. Včera? Nebol si školu. Mm-mm. A prečo nejdeš do školy? Nepotrebujem. Nepotrebuješ školu. Bude sprostý, jak baganec. Budeš jak ty moje polobotky. Ja A vím. dám ti tú latu. Dobre. Ty Mihal. Dobre. Tak ako nepotrebuješ školu. Mm. No a čo, veď ty si múdry. Áno. No a Bela je sprostý. Áno. Bela je sprostý. Bela je bosorka. No. Tak dobrý bol, no. Dobrý bol. Stopni to. Dobrý.